Chceli by ste mať radšej pešiaka alebo iniciatívu? Pozrime sa na partiu medzi indickým superveľmajstrom Pragom a majsterkou sveta v šachu Yu Wen Yun. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 9. kole Tata Steel Chess Masters 2024. No a túto partiu som si doslova že extrémne vychutnal, pretože pozrite sa, aké otvorenie tu zvolili. E4, E5, jazdec na F3, jazdec C6, strele C4, jazdec na F6 a bieli sa nenechal ponúkať, zahrali jazdec na G5. No a tu v podstate ideme do úplne vynútenej varianty D5. Je teda napadnutý pešiak na F7 a pokiaľ náhodou toto otvorenie nepoznáte, rozhodne doporučujem naštudovať. Je to veľmi, veľmi pekné, kombinácie tu vznikajú. Jednoducho D5 je vynútený ťah, tak by som povedal, pokiaľ nechcete tú partiu hneď prehrať. On to zobral AxD5, jazdec A5. Napadnutý strelec, prichádza strelec na B5, šach, C6, to je všetko ako keby hlboká teória, zobral na C6, napadnutý strelec. No a tu je vždycky otázka, že kam tým strelcom ustúpiť. Na A4 je to, poviem tak rovno, že blbosť, na A6 samozrejme tiež, lebo tu nás vyhodí, aj na C4 nás vyhodí zase jazdec. Takže zostávajú polia ako D3, E2 alebo F1 a tu sa tie názory ako keby líšia a dá sa ísť asi na všetky možné. Dokonca som videl, že Fischer niekde hrával, že SF1, čo sa mi teda akože páčilo ako myšlienka. On sa teda rozhodol ísť LS na D3, aby práve to pole E4 mal pokryté a mohol tam naskočiť jazdcom. Prišlo jazdec na D5, H4, C7, dáma na C7, B3, taký zaujímavý postup zvolil ten Prag, ale on v podstate plánuje veľkú ošádu zahrať a úplne sa tu zabarikadovať tými figurami. Prišlo H6, odkopáva toho jazdca, jazdec na E4, F5, jazdec na C3, chce samozrejme meniť. Bielý má opešiaka viacej, čierny má tú spomínanú aktivitu, takže plánom bieleho je čo najviac vymeniať. To je úplne že ideál. Čierna to samozrejme nechce dopustiť, takže je F6, strelec na B2, strelec na D6, jazdec na A3, teraz môže naskočiť aj na C4 a vlastne donútiť tú čiernu k nejakým výmenám. E4, nedá dýchať tomu bielemu. Dáma na E2 nemôže brať, lebo je vo väzbe. Prišlo malé ošada, strelec na A6, vynucuje tuto v podstate nejaké výmeny, nechce, strelec na E6 odchádza, jazdec na C4, tu už sa asi tomu nevyhne. Strelec na B4, nechá to ako keby chvíľku stáť a zahrá miesto toho tú spomínanú veľkú ošadu. Teda kráľom odchádza z toho pola E1, kde už tá lavína napríklad aj tých čiernych pešiakov vyzerá dosť nepríjemne. Jazdec na B7, dobre, vymenil a prichádza F3. Teraz už tým, že má toho kráľa ten biely v bezpečí, tak si povedal, že OK, poďme to tu všetko meniť, všetko rozbiť a v podstate mám pešiaka viacej, ukáž čo máš. Veža na E8, jazdec na E5 a prišlo C5. Prišlo C5, veža na E1, úplne sa mi páči, ako ten kráľ je tu v obkolesení všetkých bielých figur. Zobral na F3, GX F3 a jazdec na H5. Nuž, ale ani ten čierny král už po tom gečkovom stĺpci, to sa vyslovene ako keby núka, že ide hneď veža na G1 a bieli si povie, však dobre, však žiadne maty mi tu v zásade nehrozia, všetko mám nejakým spôsobom pokryté, odrazené, no a využijem a ja teda možnosť nejak zaútočiť. A ten čierny král sa tu naozaj už tak trošku na tej stoličke rozkolísal. Prišlo C4. Samozrejme, čierna sa snaží otvárať tú konzervu pred tým bielým kráľom, čo iné má robiť. Jazdec kráľ C4. Dáma na E7. Nejaké akože vyhodenie by veľmi nepomohlo, lebo síce napadol tú dámu, ale dáma jednoducho vezme na C4 a dá šach, takže to by bola úplne akože v pohodičke. Do toho teda nechcel ísť. Preto zahral strelec, dáma na E7. On si ako keby možno tento, alebo ona si teda to, ten oťažné bránie možno nechala na inokedy. Prišlo A3, napadol, teda budeš meniť, nebudeš meniť, uvidíme. Vymenila strelec C3, strelec na C3.
A teraz vlastne nejde úplne zobrať na ATI, lebo je to kryté vlastne tým jazdcom. Ale ide zobrať na H4I. To aj zobrala, veľmi odvážna teda Juvenium, ale otvára si v podstate obidva tieto stĺpce G-čkovi a H-čkovi na toho kráľa, prišlo dáma na E5 a tu už naozaj je, by som povedal, že čierna pozícia pred kolapsom, lebo pole G7 je teraz napadnuté aj s dámou, aj so strelcom, ešte aj s vežou. No a ako to budeme kryť, v podstate hrozí nám jednoťahový mat, no tak išlo dáma na E7, veža na E1, dáma na D7, jazdec na D6, ten jazdec teda tam už ide ako keby naskakovať do tej pozície, veža na E7, dáma na H2, pozrite sa, aký pekný prevod vlastne dámy na ten háčkový stĺpec, stále teda aj kryje toho jazdca, aj strelec, všetky figúry vlastne sú absolútne využité v útoku, jazdec na F6 a toto je akože už čistá iba taká, že exibícia, išlo dáma krát H6, on to nemôže brať, lebo kráľ je vo väzbe, alebo teda pešiak je vo väzbe za kráľom, išlo ešte dáma krát D6, ale tu jednoducho vezme strelec krát F6, no a hrozia vlastne doslova maty, a ak by to zobrala väžou, tak jednoducho ju vezme dáma a táto pozícia je úplne, úplne prehratá, Juvenium sa vzdala, no a taká veľmi pekná, že útočná partia, ale čo by som dal do pozornosti je práve to otvorenie, možno k takému samoštúdiu. Mňa teda osobne v tejto chvíli prekvapili túto ťahy napríklad ako H4. Očakával by som možno, že hneď ustúpi, ale H4 je pekné, že ešte chce vyprovokovať to H6. A podáva na C7 B3, zaujímavá myšlienka, ktorá vlastne hovorí to, že ten strelec na D3 tu stojí dobre, pretože prvoplánovo by sme mohli povedať, že blokuje postup D5, ale to nie je zámysel bieleho, lebo on chce ísť na strelcom na B2, dať ho vlastne na túto dlhú diagonálu a zároveň ten pešiak na B3, hop, bráni alebo blokuje pole C4, kde by mohol niekedy teoreticky naskočiť ten čierny jazdec. Takže veľmi zaujímavý ako keby taký prístup toho Praga a evidentne bol teda na túto partiu veľmi dobre pripravený. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube kanálu, like na video alebo napíšte do komentára, či hrávate aj vy takúto variantu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.